Vy, co vyhrajete ve filmu Máma a táta jsou boží maminku, tak můžete trošičku víc prozradit o své roli? Tak ve skrátkosti iba tú esenciu asi poviem, že hrám takú mamičku, ktorá žije pre svoju rodinku a veľmi ťažko hovorí nie a nerada sa konfrontuje. Nerada sa ocitá v takých situáciách, keď musí povedať svoj názor vlastný alebo voči niečomu sa postaviť. Poznám také osoby a trošku to mám aj ja v sebe, učím sa to celý život, lebo to je strašne dôležité, aby sme vedeli povedať, že nie, aby sme povedali ten správny čas, lebo keď nie je ten správny čas, tak sa potom akože trápime nad tým a môže sa to nejak úplne inak aj nejak prejaviť v nás a tie choroby proste sú potom akože strašne akože ťažké. A potom sa objaví vo filmu akože bohyňa, ktorá začne nejak ovládať tú mamičku a ona začne sa meniť. Asi takto. Nechcem ozaj viac prezradiť, lebo to je vždy pre mňa taká, že obrovská dilema, že ja chcem, aby diváci si sadli do toho kina a zostali byť prekvapení z toho, čo vidia. Já jsem četla, že v jednom rozhovoru jste řekla, že byste nechtěla, aby peníze řídily váš život. A kdyby přišla nějaká opravdu nádherná role, ale třeba by nebyla úplně dobře finančně ohodnocená, je to, že by vzala byste ji třeba, nebo co je u vás rozhodující? Jo, ja to mám. To není otázka, veď tak žijem. To nikdy proste nebolo akože pre mňa akože prioritné, že som robila x veci aj tak, že bolo akože strašne málo, iba symbolické peniaze. Presne ide o to, že to aj cítim vtedy, že je to akože veľká potreba to urobiť, lebo to posunie spoločnosť a toto si myslím, že je jednak aj preto umenie dôležité a preto by sme mali aj tvoriť a nie prvotne preto, lebo z toho budeme môcť kúpovať nejaké autíčka, šaty, domy, jachty. No, takže pre mňa toto je strašne dôležité, aby sme tak tvorili, že to má zmysel. Žijete stále ve 3 zemích a v jednom kufru? Už to je, áno, že tie Maďarsko, Slovensko, Česko je stále, už aj Rakúsko trošku, ale už mám veľký kufor, lebo mám auto, takže sa už presúvam nie v kupé, ale už s tým autíčkom musím povedať, že veľmi, veľmi to pomáha, lebo uľahčuje aj môj život a nechcela som to asi akože predtým nejak tak akože na to dopustiť, že to môže byť pravda, že uľahčuje život, ale je to tak. A hlavne môžem pomáhať aj mojej maminky, ktorá už má viac ako 75 rokov a keď ma potrebuje, tak to môžem byť za pár hodín a teraz to je pre mňa prvotné. Zeptám se na poslední otázku. Občas v životě člověka přijde nějaká náročná chvíle, ztráta blízkého, rozchod, rozvod. Když se vám něco takového stane, berete to něco jako, že vás to posouvá dál a zoceluje? Nebo jak s tím vlastně jako bojujete? Jak se k tomu stavíte? Našťastie to mám v sebe, že keď prežívam niečo negatívne, niečo zlé alebo niečo ťažké alebo ťažké obdobie, tak sa viem na to pozrieť tak, že to ma posunie a viem analyzovať tie veci. A teraz to už robím vedome, predtým som to skôr akože tak pociťovala, intuitívne som to robila, ale si myslím, že to bola akože veľmi dôležitá chvíľka, keď som to začala robiť úplne že vedomo. A vždy som na to prišla, že konklúzia bola vždy, že každé zlé je na niečo dobré, ale je to ozaj tak. Úplne všetko na svete a vie to posúvať človeka. Takže akože halo, nechcem povedať, že chcem teraz iba zlé veci v mojom živote, ale niekedy ty ani nevieš, lebo toto som sa tiež naučila, že niečo je tak, ako nechceš, aby to tak bolo, ale v tom momente možno to tak nevnímáš.
ale keď to máš už za sebou, tak sa potom na to vieš takto pozrieť aj z diaľky. A to je strašne dôležité, aby emocionálne sa človek vedel od toho nejak akože oddialiť. A to mi tiež akože veľmi pomáha. A samozrejme humor. No, lebo ako aj ja som inklinovala k tomu, že tak poďme do toho tak akože emocionálne a som tam a člapkám v tých emóciách a potom, že hovorím, že ale halo, veď o čo ide? Veď som takýto malilinký element na tom celom svete.